Ahoj, brat, sestra. Nahrávam ti takú kratučku správu od Boha, pretože mi to kázal Duch Svätý nahrať a má to osloviť všetkých ľudí, ktorí možno aj veria v Boha, možno neveria. Skrátka, je to správa pre Slovákov, pre Slovensko. Urob si o tom obraz sám a hľadaj sám vo svojom srdci odpovede. Hľadaj sám vo svojom srdci vieru, hľadaj sám vo svojom srdci, kde sa nachádzaš ty a čo ti táto správa mala povedať od Ducha Svätého. Počúvaj dobre. Národ slovenský potrebuje zobudiť. Amen, halelúja. Potrebuje ranu riadnu, aby zobudil sa, lebo spí a vlna za vlnou zla sa valí. No oni nevidia to vôbec. Spoliehajú na politikov, na pápeža, na mimovládne aktivity. No toto nezachráni ich. Buď budú pevne pri mne stáť, alebo zalezú do svojich vlastných hrobov, čo ich domovy ľudské sú. Lebo malomocenstvo ich čaká, ak neodložia tie zbrane svoje a nezačnú stáť so zbraňami ducha v tej pravde konečne. A to je všetko. Toto prišlo od Pána a slovo bolo ďalej, ešte pokračovalo, ale teda to už bolo skôr pre tú moju skupinu, alebo respektíve skupinu ľudí, ktorí ho hľadajú intenzívnejšie a im vlastne hovoril o tom, čo bude ďalej. Ale ja ti chcem teraz prehovoriť do srdca, že či ťa táto správa oslovila, neoslovila, je na tebe. Ale chcem ti povedať len jedno, že Boh ťa miluje. A miluje aj celé Slovensko. Miluje tento národ, pretože je veľmi silný, je veľmi bojovný a on s ním ráta pri prebudení. On s ním ráta, on s ním má plán a veľký plán. Slovensko zohrá veľkú rolu. A myslím si, že začína sa to diať pomaličky, ale isto Boh začína ľudí prebudzať, začína srdiečka prebudzať, že halo, ja som tu, halo, ja hovorím, halo, ja proste skrátka s vami držím, chcem vám ukázať tú lásku, chcem vám ukázať tú silu, že vo mne ju máte a že môžete vyhrať akýkoľvek boj. Pretože všetky boje sa začínajú v prvom rade duchovne. Ak vyhráš boj duchovný, tak vyhráš aj ten tuto na zemi. Všetko sa to deje. Najprv tam hore a potom tuto dole. Takže verím v to, že láska premohne svet. Láska premohne Slovensko, pretože to je to podstatné. Nikdy som nechcela hovoriť takto nejako že pre Slovensko, že nejako pre národ. V živote by ma to nenapadlo a ani by som si takúto správu radšej nepýtala, že to mi radšej nehovor, to ani nechcem také hovoriť. Ja, mne stačí tuto pre mojich ľudí, ktorí proste sú niekde pri mne, že teda hľadajú Boha, teda pri Bohu, alebo jak to mám formulovať, hej. Ale Boh sa rozhoduje, komu dá správu, akú dá správu, čo urobí. On je tvorca. Vieš, a koľkokrát si my myslíme, že vlastne my sme tí vlastníci toho všetkého, hej? Že my sme tí vlastníci aj tejto zeme, aj sme vlastníkmi tohto národa, aj sme vlastníkmi tohto a neviem čo všetkého, proste vlastníci. Ale on je vlastník. On je vlastník a tvorca všetkého. A jemu to všetko podlieha a my skrátka sme len správcami toho všetkého, čo nám on dal a čo máme pod sebou a čo proste vlastne nejakým spôsobom spravujeme. Tak buďme dobrými správcami svojich životov, buďme dobrými správcami všetkého, v čom sme, či vzťahov, či rodín, či ja neviem proste. A začnime Boha hľadať viac. Začnime hľadať to, že Boh sám od sebe nie je len viera, ale že On je ten, ktorý dáva i dary, duchovné dary. A že skrátka to, čo je pre teba podstatné z tejto správy, znamená, že máš sa začať sústrediť na jeho duchovné dary a na to, že teda
ty môžeš začať naozaj zväzovať diabla, posielať to preč, skrátka si tie situácie upratávať tak, jak to potrebuješ ty, pretože ty máš autoritu. Ak si kresťanom, ktorý je znovuzrodeným kresťanom, že teda nemáš Boha len tak, že ako nálepka, a proste, ale naozaj ho hľadáš, tak potom vieš, že autorita Božieho dieťaťa ti patrí, a keď máš autoritu Božieho dieťaťa, tak skrátka ty vieš mnoho vecí pohnúť, pretože vieš, ako funguje duchovný svet, a to je to podstatné. A vieš, ako máš s tými duchovnými zbraniami ísť dopredu. Duchovné zbrane sú pre teba a pre každého kresťana. Nie sú len pre kňazov alebo pre nejakých, ja neviem koho, proste to je jedno, pre nejaké vybraté osoby. Sú proste skrátka pre každého jedného človeka, pre každého jedného kresťana. To je to podstatné. Toto chcem Boh povedať. Pretože jedine tým sa budeme vedieť brániť od čomukoľvek a kdekoľvek. Buď mocne požehnaný. Maj sa. Chcem ti povedať jednu vec, že chyť sa Boha a začni s ním žiť. Dennodenný život. Nemaj ho už, prosím ťa, niekde uloženého v šuflíku, kde ho vykladáš len vtedy, keď sa ideš večer akože modliť, alebo v nedeľu, keď ideš do kostola. Lebo to je málo. To je veľmi málo. Tam nevieš obsiahnuť absolútne to všetko, čo Boh dáva. A že vlastne ani to, že teraz v tomto momente sedí pri tebe a že sa na teba díva a že skrátka vie presne, čo robíš, vie presne, na čo myslíš a vie ti vo všetkom pomôcť. By si sa divil, ako ťa vie vyťahnuť zo všetkého. By si sa divil, ako má všetko pod kontrolou. Len ty máš pocit, že hej, a akože má pod kontrolou, keď pozri sa, aký mám život, toto počúvam. Nuž, lenže ty ho nehľadáš a ty za ním nejdeš. Ty si robíš svoje, aj tak. Ty si myslíš, že ti stačí Boha poznať len tak, že však veď, chodím do kostola a viem, že je. A viem sa modliť, hej, však veď, Otče náš sa viem, hej, alebo verím Boha. Alebo chodím sa spovedať, no dobre, a 10 rokov sa spovedám to isté. Tak kde je asi tá chyba? A keď sa 10 rokov spovedáš to isté, to znamená, že žiješ to isté. Točíš do kolečka tie isté veci a tým pádom sa nič nemení v tvojom živote. Máš svoj život taký istý včera, dnes, zajtra. Jak je to možné? Pri Bohu musia veci frčať, musia veci sa rozvíjať, musia veci kvitnúť. On je Boh, on dáva vzrast, zrod nového, on proste všetko požehnáva. Nemôžeš sa mať zle. Tam robíš chybu, niekde je chyba. Neovládaš biblické princípy, neovládaš to, ako funguje Boh, nemáš s ním vzťah. Skrátka, vôbec nevieš, čo on hovorí. Proste ho vôbec nepoznáš. Začni ho poznávať. A uvidíš, čo sa bude diať. Garantujem ti, že len lepšie a lepšie veci v tvojom živote. Dobre, nezaručujem ti, že teda možno prídeš aj do takého poznania Boha, že zrazu ti všetko vezme, lebo ti vezme priateľov, vezme ti možno domov a ty sa dostaneš niekam úplne inám, pretože ťa bude musieť vykoreniť z tvojho prostredia, v ktorom žiješ, alebo vyťahnuť z tej partie ľudí, s ktorými žiješ, lebo tam nemôže zasiať nič dobrého, pretože je to tak zlá pôda pre teba, aby si mohol rásť. Už môže sa stať čokoľvek, ale garantujem ti jednu vec, že tvoj život sa zmení. Keď nájdeš Boha, tvoj život sa zmení. Ale musíš hľadať naozaj. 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 A to chce čas. Čas. Venovať mu čas. A to ako? To ti teraz nepoviem, ale ak ho budeš hľadať, viem ti s tým pomôcť na mentoringu. Maj sa krásne.